Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem detskému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás ďalší level menom Diamantová cesta. Máme vyzbierať 6 diamantov. Budeme letieť dopredu, potom raz doprava, dva razy doľava, nakoniec dva razy doprava. Bolo to perfektné, úloha je vyriešená, je čas vypariť sa. Majte sa.